Dnes je znova útorok a ja som pre vás pripravila nové video a je to video, ako si upletiete šibák z Pedigu. Tento šibák je upletený z 8 prútov. Tu v YouTube vám pustím zatiaľ len krátke video, ako som sa tento šibák učila pliesť ja v Čičmanoch. A potom tuto dole, do popisu, vám dávam link a tam, keď zadáte meno a e-mail, tak sa dostanete ku konkrétne k tomuto šibáku, ktorý som pre vás upletla, kompletný videonávod. Takže 4 a 4, z jednej strany medzi 2 a naspäť. Naspodok, naspäť. Vrchný, medzi 2. Tak. A naspodok, naspäť. Uh-huh. A znova. Vrchný. No už sa to začína aj. Medzi 2. Ukazovať. Aha. Naspäť, hej, lebo tento začiatok je taký iný, ale vôbec to nevadí. Hej, lebo už ideme do mekších. Uh-huh. Nemáme ani namočené tie prúty, máme ich len tak, jak sme ich tu našli, zobrali. Vrchný, medzi 2 a naspäť a znova z vrchu, medzi 2 a naspäť. Tento asi musím odlomiť jednu tú onu. Aha, no, túto. No skús. Nemám tu klieštiky teraz. Volade som videla. Emanuelko, klieštiky tu máš niekde po ruke? Tak ty sem smerom ku mne to potiahni, no. Uh-huh. Dobre. Tak, dobre. Tak. Takže vrchný medzi 2 a naspäť. Vrchný medzi 2 a naspäť. Čo? Neviem. A teraz to. Tak to budem natáčať. Vrchný medzi 2 a naspäť. Ja to potom skúsim aj z Pedigových prútov. Tie budú tenšie, tie budú mať rovnakú hrúbku. To ľahko aj deti upletú. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte komentár. Napíšte mi, ako vy pletiete takéto šibáky, či pletiete z 8 prútov viacerých, z menej prútov, či vás takéto pletenie učili vaši rodičia, prarodičia. Veľmi pekne vám ďakujem za každý jeden komentár. Ak ešte nie ste prihlásení na odber, prihláste sa teraz a ja vám každý útorok pošlem nové návodové video. Do pletenia.